Dvojka, štart povolený, trať je vaša, nech sa páči. Krásne nakrútený košík. V tejto chvíli máme aj nabraté. Posielame vodu do vedenia. Približne v 13. sekunde, tak uvidíme, ako ďaleko nám dobehnú motory. Trošku máme nejaké vyúzvierky po trati. Mašinka nám dobre tlačí časom. Pravý prúd vybavený, potrhľavý. Neviem, či je tam závetý ventil. Lebo je tam taký veľký úzol. Skúsme zavrieť pravý a pôjde všetko do ľavého. Nedokončíme. Nie, koš je už von. Zatlieskajme, lebo snaha tam bola naozaj dokončiť ten útok. Žiaľ sa to nepodarilo týmto mladým hasičom a hasičkám. Je tam červená vlajka, to znamená,